Pôžička pre nezamestnaných uvádza pôžička pre živnostníkov. Úver a pôžička pre živnostníkov sú buď bežné pôžičky dostupné pre samostatne zárobkovo činné osoby a živnostníkov, alebo ide o špeciálne podnikateľské úvery. V tomto prípade sú tieto úvery pre firmy, ako aj pre živnostníkov. Krátkodobé pôžičky nebankového typu sa hodia vtedy, ak si chce živnostník požičať menšiu sumu. Obvykle sa dá získať do 1000 eur, maximálne na 30 dní, a výhodou je, že tieto požičky sú dostupné aj pre nových živnostníkov, a to aj bez ručiteľa alebo doloženia výšky príjmu. Druhou možnosťou sú nebankové spotrebiteľské pôžičky. Ide už o klasické splátkové úvery, ktoré sa poskytujú buď ako úvery pre verejnosť, alebo ako špeciálne pôžičky na podnikanie, pričom v tomto prípade sa dá získať aj niekoľko tisíc eur a so splatnosťou až do 7 rokov. Výhodou je, že sú bezúčelové, väčšinou bez ručenia alebo nutnosti mať ručiteľa. Druhou možnosťou je získať bankové úvery. V tomto prípade sa jedná buď o podnikateľské účelové úvery alebo bezúčelové pôžičky pre verejnosť. V prípade podnikateľských je možno získať aj 100 000 eur s ručením, pri bežných spotrebných úveroch obvykle do 30 000 eur bez ručenia. Najdôležitejšie pre živnostníka je vedieť doložiť príjem.